Príjem z daní platených motoristami dnes u nás predstavuje ročne takmer 1,6 miliardy eur, z toho ale výdavky na cestnú politiku predstavujú len časť, a to 887 miliónov. Zostáva tu teda v úvodzovkách prebytok vo výške 690 miliónov eur. Radovan Ďurana hovorí, že táto časť dane je de facto už dnes takou uhlíkovou daňou, akú sa, ako novú, Európska únia chystá zaviesť. Ono to nie je o tom, že by sme prišli na niečo, čo nikto nevedel. Akurát my poukazujeme na to, že Európska únia to nechce uznať a priznať, že vlastne táto spotrebná daň už environmentálnou daňou je. Ona má presne ten istý efekt, ktorá by mala zavedená uhlíková daň, to znamená, že by znižovala spotrebu používania palív. A my sme ju prepočítali aj na centy, tak aby si človek vedel predstaviť, že koľko vlastne je tá environmentálna daň. Takže podľa toho prebytku tých 700 miliónov to vychádza na 36 centov na liter benzínu a 21 centov na liter nafty. Ako má nová uhlíková daň vyzerať a ako jej porozumieť, o tom hovoríme v dnešnom podcaste s Radovanom Ďuranom. Vítajte pri počúvaní Ines na dnes. Moje meno je Ina Sečíková a toto ekonomický podcast, ktorý dnes potrebujete počuť. Počúvate podcast Ines na dnes. Európska únia plánuje zaviesť novú uhlíkovú daň a ty hovoríš, že takúto emisnú daň už ale aj dnes na Slovensku platíme, hoci ju takto explicitne nenazývame. O tejto téme si v spolupráci s našim junior analytikom Matejom Bartom napísal aj stručnú publikáciu s názvom Nová daň, ktorú už dávno máme, kde už aj ten názov hovorí sám za seba. Link na publikáciu samozrejme nájdete v popise podcastu. No a tak sa o tom porozprávajme aj dnes. Ako to teda vlastne môže byť, že teda nová daň, ale ona už vlastne existuje. Na úrovni Európskej únie teda ide o novú smernicu, ktorá má reformovať zdaňovanie energetických výrobkov a elektriny. O čo presne v nej ide? Aký má byť jej princíp? Dlhšie sa hovorilo v Európskej únii o tom, že by bola zavedená uhlíková daň. Hovorí sa o tom najmä od vtedy, ako bol schválený program Next Generation, alebo vlastne plán obnovy a odolnosti, pretože vtedy Európska únia vycítila ten moment, keď je dobré zaviesť novú daň, ktorá by bola príjmom Európskej únie. A v niektorých krajinách, ako napríklad Švédsku, majú okrem spotrebnej dane paradoxne ešte aj uhlíkovú daň a toto bolo pôvodne úmyslom Európskej únie, ale teraz sa táto myšlienka transformovala do toho, že by mali byť systém obchodovania s emisnými povolenkami aj na paliva. To znamená, že ten, kto by dodával paliva do rafinérií, by musel na trhu, ktorý by Európska únia vytvorila, bol by to vedľajší trh, nebol by to ten istý trh, ktorý už poznáme z energetiky, a tam by sa museli tie povolenky nakupovať a tým pádom by sa dostávali do ceny. Takže tá daň by sa tam dostávala tým spôsobom, že sa započíta emisná povolenka. Takže ak správne chápem, dá sa to zjednodušiť, že je to akési kvázi zdvojenie, že dnes tu máme emisné povolenky, za ktoré podnik platí za to, že teda vypúšťa emisie počas svojej výroby a teda tá daň za palivo, ktoré povedzme továreň využíva na výrobu, tak aj za toto palivo, akože ten krok jeden, už tam by sa teda platil nejaký ďalší poplatok. Je to správne? Nie. V skutočnosti ten súčasný systém obchodovania s emisnými povolenkami zaťažuje spaľovanie uhlia, spaľovanie plynu, prípadne spaľovanie vykurovacích olejov, ak sú používané na výrobu elektriny alebo tepla. Takže v tomto nie je zahrnutá nafta a benzín, ktoré sú používané v doprave. Celá táto myšlienka je postavená na tom, že doprava generuje nejaký objem emisí v rámci celej Európskej únie a nepodlieha s nejakým reguláciám z pohľadu celkových emisí. A tak prišla táto myšlienka, poďme tú daň uvaliť. Ja však tvrdím, že my túto daň už na Slovensku máme. OK, tu ťa ešte stopnem, kým sa dostaneme priamo k tomu, ako to teda, že vôbec ju už máme, ak sa na úrovni Európskej únie, že poďme to zaviesť, rozpráva. Táto daň má byť zdanením teda v doprave. Áno, má to byť v zásade na naftu a benzín, ktoré sú využívané v doprave, v akejkoľvek doprave.
nie je pri výrobe elektriny alebo tepla. Dobre, tak vráciam sa späť k tomu, čo si hovoril, že teda takúto kvázi daň už máme, čo sa týka teda zdaňovania palív v doprave. Pritom, keď teda Európska únia ohlasuje zavádzanie tejto novej dane, tak Európska únia hovorí, že fosílne paliva sú zvýhodňované, ale ty tvrdíš, že to tak nie je. No ako teda vznikne takýto rozpor tvrdení aj teda k tomu, že kde teda existuje už dnes tá daň? My sme sa pozreli na to, aké sú výdavky štátu na cestnú politiku a aké sú príjmy štátu, ktoré štát získava od motoristov. A z pohľadu tých výdavkov sme sa na to pozreli prostredníctvom výdavkov Národnej diaľničnej spoločnosti, ktorá je samostatný subjekt verejnej správy, a výdavkov ministerstva dopravy. Pričom nezahrnuli sme do tohto výpočtu príspevky z eurofondov, pretože tie sú vlastne predplácané z našich odvodov do spoločného rozpočtu Európskej únie, respektíve je to prvok solidarity a kohézie, ktorá je dnes prijímame, ale v momente, keď sa dostaneme hospodárskou úrovňou dostatočne vysoko, tak zase my budeme prispievať krajinám, ktoré sú na to horšie. Takže tieto eurofondové veci sme dali bokom a túto sumu výdavkov na údržbu infraštruktúry a na výstavbu infraštruktúry, ktorá ide priamo z rozpočtu a priamo z výdavkov Národnej diaľničnej spoločnosti, v tom sú zahrnuté aj podriadené organizácie ministerstva dopravy, takže aj správa ciest. A túto sumu sme porovnali s tým, koľko štát zoberie od motoristov. A motoristi, okrem toho, že platia diaľničné známky, okrem toho, že platia daň z motorových vozidiel, okrem toho, že platia cestné mýto, tak ešte platia aj spotrebnú daň z minerálnych olejov. Tieto dve sumy sme porovnali a išli sme na to zozadu, to znamená, započítali sme diaľničné známky, daň z motorových vozidiel, cestné mýto a časť spotrebnej dane a to nám stačilo na to, aby sme vykryli nejakých 900 miliónov eur, ktoré štát dáva na cestnú politiku. Ten zvyšok spotrebnej dane, to znamená skoro 700 miliónov eur, preto považujeme za environmentálnu daň, pretože je to daň, ktorá znižuje spotrebu motorových palív a dá sa vnímať presne tak, že nemá konkrétne určenie, ale naopak mala by byť používaná na kompenzáciu negatívnych externalít. Tie negatívne externality môžeme vnímať aj ako znečistenie ovzdušia, ale aj ako príspevok k oteplovaniu klímy. Takže, ak by sme dali bokom nejakú tú emisnú daň, keďže dnes ešte nie je oficiálne zavedená, tak v princípe tie poplatky, ktoré ľudia, ktorí využívajú cesty a majú svoje dopravné prostriedky, ktoré oni platia, tak v tom úplnom základe má ísť o to, že oni odvedú nejakú daň, pretože využívajú cesty a používajú svoje motorové vozidlá, aby teda štát mohol vybudovať tú cestnú sieť, udržiavať ju a k tomu celá tá administratíva. Takže keď by sme zostali len pri tomto, tak tá daň, ktorú motoristi platia, by mala byť adekvátna tým výdavkom štátu. A ty teda hovoríš, že tu je ešte velikánsky rozdiel, ktorý teda extra, ako keby ľudia s motorovými vozidlami platia. A to je teda to, čo nemá to konkrétne určenie, to je tá ako keby emisná daň, správne? Uhlíková daň, áno. Uhlíková. No, ak teda Európska únia hovorí o zavedení vlastne toho, čo už dnes u nás funguje, z toho sa dá asi vyvodiť, že to nie je len nejaký ojedinelý prípad, ale podobne fungujú aj iné krajiny. Spotrebnú daň v podstate definuje európska legislatíva, ktorá aj definuje jej minimálnu výšku. A ono to nie je o tom, že by sme prišli na niečo, čo nikto nevedel. Akurát my poukazujeme na to, že Európska únia to nechce uznať a priznať, že vlastne táto spotrebná daň už environmentálnou daňou je. Ona má presne ten istý efekt, ktorá by mala zavedená uhlíková daň. To znamená, že by znižovala spotrebu používania palív. A my sme ju prepočítali aj na centy, tak aby si človek vedel predstaviť, že koľko vlastne je tá environmentálna daň. Takže podľa toho prebytku tých 700 miliónov to vychádza na 36 centov na liter benzínu a 21 centov na liter nafty. To znamená, že ak máme dnes cenu benzínu niekde okolo 1,7 eura, tak 36 centov z toho už je dnes environmentálna daň.
ten zvyšok spotrebnej dane slúži na dofinancovanie tej cestnej politiky. No a keď sa pozrieme na tú cenu 36 centov za liter, tak si môžete položiť otázku, je to veľa alebo málo. Pozreli sme sa na to, koľko emisí CO2 spôsobí spálenie 1 litra benzínu a 1 litra nafty a prepočítali sme tých 36, respektíve 21 centov. Z toho vyplýva, že benzín je zaťažený environmentálnou daňou vo výške 153 eur na tonu CO2. Tí pozornejší už asi vedia, že hoci cena povolenky výrazne vzrástla, nikdy sa nedostala cez stovku. A dnes je na úrovni nejakých 75-6 eur. To znamená, že benzín je výrazne viac zaťažený, ako je zaťažená tona CO2, ktorá je vypustená zo spaľovania uhlia alebo zemného plynu. Takisto nafta je zaťažená viac, ale vďaka tomu, že zhruba pred 10 rokmi si dopravcovia vyštrajkovali zníženie sadzby, tak tá uhlíková daň na nafte je len 70 eur za tonu CO2, čo je trošku vyššie ako je súčasná cena povolenky. Čiže my môžeme skonštatovať, že palivá na Slovensku sú už dnes zaťažené environmentálnou uhlíkovou daňou, ktorá je vyššia ako je súčasná cena povolenky CO2 na trhu, kde sa obchoduje s povolenkami, a pričom táto cena by mala nejakým spôsobom odrážať socioekonomické náklady, ktoré budú vyplývať z prípadného oteplovania klímy. Uh-huh. Tak keď za tým hľadať nejakú logiku a je jasné, že legislatívci v Európskej únii o tomto všetkom samozrejme vedia, aké tie poplatky sú a že je tam ako keby tento vankúš, ktorý nejde na údržbu ciest a cestnej infraštruktúry, ale už je takýmto extra poplatkom. Takže keď vychádzame z tohto, tak keď hľadám motív, tak sú dva. Jednak zelená politika Európskej únie, že teda snažíme sa ešte viac zaťažiť dopravu, aby sme sa dostali na ešte nižšie emisie. Predstavujem si tak ten cieľ, že by mohol byť. A zároveň, ako si to aj vlastne už niekde v úvode spomenul, navýšiť príjem z daní pre Európsku úniu, ktorý teda zase poskytne priestor na nejaké ďalšie financovanie iných odvetví projektov. Dá sa takto na to pozerať? Určite je tá motivácia dvojitá. Za prvé získať peniaze, pretože ten plán obnovy bol veľký politický projekt, ktorý je extrémne drahý a bez ohľadu na jeho prínosy bude nákladný a bude treba splácať tie dlhopisy, ktoré boli na jeho financovanie vydané. Ale na druhú stranu, rozdiel medzi uhlíkovou daňou a emisnými povolenkami je v tom, že ten, kto vydáva emisné povolenky, tak neovplyvňuje len cenu, ale aj celkové množstvo. Európska komisia už dlhšie vraví a vidíme to koniec koncov aj na slovenských emisiách, že síce palivá sú zaťažené spotrebnými daňami, ale ich spotreba neklesá. Ako by hovorili, že tá environmentálna daň nie je dosť vysoká na to, aby nútila ľudí cestovať menej, využívať menej motorové vozidlá alebo hľadať alternatívne prostriedky dopravy. A toto je dôležitá filozofická akoby otázka, že či je správne, aby Únia limitovala množstvo emisí a postupne ho znižovala a týmto spôsobom vlastne vytlačala autá so spaľovacím motorom z trhu. Tomu sa teraz nechcem venovať, pretože to je na ďalší príspevok. Každopádne, aj keď sa Únia rozhodne pristúpiť k týmto emisným povolenkám, tak by mala zohľadniť to, že tá environmentálna sadzba tam už je a teda pri vytváraní systému emisných povoleniek by mala zohľadniť túto časť sadzby, ktorú tam máme, aby na trhu nevznikali dve rôzne ceny jednej tony CO2. Aby spálenie plynu na výrobu elektriny bolo zaťažené rovnakou cenou za tonu CO2, ako bude zaťažené spálenie jednej tony CO2 z benzínu alebo nafty. Uh-huh. Ak by teda Európska únia postupovala podľa tohto a snaží sa zvýšiť ten tlak na znižovanie emisí, tak by sa teda mohlo stať, že vlastne nebude znižovať svoj nárok, keďže už teraz platíme, ako si to prepočítal, tú daň trebárs na benzín na tonu CO2 oveľa vyššiu ako je dnešná emisná povolenka, tak by sa teoreticky mohlo stať, že vlastne emisné povolenky pre
výrobu v továrňach, teda hej, že využívanie fosilných palív pri výrobe trebárs elektriny, takže tam by tá emisná povolenka tiež prudko vzrástla. Je toto realistický scenár, ak akože by k tomuto takto Európska únia pristúpila? Myslím si, že nie, že tieto trhy budú musieť byť oddelené a je pravdepodobné, že ak Únia spustí tento trh s emisnými povolenkami na palivá, tak ona bude znižovať ich množstvo natvrdo. A tam, kde sa znižuje ponuka produktu, tak tam rastie cena. Tá cena môže nakoniec skončiť vyššie, ako je cena emisných povoleniek na výrobu elektriny. A to Únii vlastne asi vadiť nebude. Ono je to taká požiadavka ekonómov, že mali by sme mať jednu cenu. Každopádne mala by byť spotrebná daň znížená, aby sme ten istý benzín nemali zaťažený dvomi rôznymi daňami na to isté, to znamená emisie CO2. V tejto situácii, keďže Európska únia je v procese a vyzerá to asi, že tento návrh pôjde ďalej, čo by si teda rád videl v rámci možností ako najlepší postup zo strany Európskej únie, že je to práve to, čo si už vlastne povedal, aby sa znížila tá spotrebná daň, ktorá dnes existuje? Áno, myslím si, že únia by mala jednoznačne povedať, že zaujíma nás celková cena za tonu CO2, aby boli tie podmienky rovnako postavené. A tvoj ideálny scenár? On to je, závisí to od každej krajiny. Sú krajiny, ktoré tú spotrebnú daň majú skoro celú využívanú na dopravnú infraštruktúru, sú krajiny, ktoré menej. A závisí to aj od toho, v akom štádiu ekonomickom sú, ako sú napojené na eurofondy. Ale v podstate potrebujem, aby Európska únia zrušila minimum sadzby na motorové palivá. Pretože to minimum bude brániť Slovensku adekvátne znížiť tú environmentálnu daň, ktorá je súčasťou spotrebnej dane. Uh-huh. No dobre, tak necháme sa prekvapiť, aký bude ďalší postup, budeme to sledovať. Ešte raz teda pripomínam, v publikácii, ktorá je stručná a jasná, máme tam aj jednu peknú infografiku, ktorá to ilustruje, tak tam sa dočítate viac. Sme radi, že ste si na svojich 15 minút vybrali práve tento podcast. Vytvárať nielen podcasty, ale najmä analýzy, komentáre a návrhy potrebných legislatívnych zmien dokážeme len vďaka vašej podpore. Budeme vám preto veľmi vďační, ak zvážite možnosť podporiť Ines. Návod, ako to urobiť, nájdete na našom webe ines.sk v časti Podporte nás. V týchto dňoch je zároveň práve ten čas, keď sa môžete rozhodnúť venovať niekomu svoje 2% z dane a my vám budeme veľmi vďační, ak si vyberiete práve nás. Pridajte sa k nám svojimi 2% a zvýšme spolu tlak na zodpovednejšie hospodárenie štátu a menej regulácií, nech znie viac rozumu a menej populizmu. Ďakujeme. Každú vašu podporu si veľmi vážime. Počúvali ste podcast Ines na dnes. Všetky ďalšie diely nájdete v podcastových aplikáciách a na YouTube kanáli Ines.